Dobrý deň, milí priatelia, máme deň pred Vianocami a ako sme slúbili, prinášame vám žrebovanie našej súťaže, ktorú sme spojili s ukážkovými hodinami What's English, ktoré sme tento raz robili online. Prihlásilo sa nám 40 záujemcov o ukážkové hodiny, čo nás veľmi tešilo. Väčšina z nich sa aj zúčastnila, ale ako som spomínal, podmienkou bolo to, aby ste sa prihlásili, takže tešíme sa. Dnes budeme žrebovať výhercov troch, ktorí získavajú od nás vzdelávacie materiály What's English. A idem aj vám povedať, ako sa to bude celé diať. Veľmi jednoduché. Mám tu zoznam 40 ľudí s číslami od 1 do 40. No, ešte zatiaľ ho tu mám. A tuto mám 40 papierikov s číslami. Z tejto nádobky by som teraz vybral prvého víťaza s číslom 38. A je to pani Katarína Otingerová a jej synček, takže srdečne blahoželáme k vášmu setu What's English. To je prvý výherca. Ideme sa pozrieť na ďalšieho. To je číslo 6. 6 je pani Bordášová a jej syn Filip, ktorí sa zúčastnili našej ukážkovej hodiny. Takže srdečne vám blahoželáme. A do tretice tu máme, tieto dve čísla položíme sem. Do tretice tu máme číslo 29. Takže 29 má pani Simona Šaturová a jej syn, ktorý, myslím, že Samko, ktorý od nás získavajú taktiež jeden takýto set What's English. No a máme troch výhercov, dnešná úloha splnená a na záver tohto videjka mi ostáva všetkým vám poblahoželať alebo zablahoželať alebo poprieť skôr všetko dobré k týmto sviatkom, ktoré prichádzajú, hlavne aby ste mali veľa zdravia, aby ste boli spolu tentoraz asi pravdepodobne v čo najúžšom kruhu, ale hlavne nie ste zdraví, majte sa radi, nie ste šťastní. A verím, že do nového roka nás čaká menej výziev, ako to bolo tohto roku. Aspoň by som povedal menej výziev, ktoré nám budú takto strpčovať náš život, ako tomu bolo tento rok. A hlavne alebo také zdravé, pozitívne nastavenie k tomu, aby sme aj tie najťažšie situácie vedeli zvládnuť spoločne. A želám si, aby sme namiesto toho, ako sme boli tento rok všetci rozdeľovaní rôznymi faktormi, boli v roku 2021 viac spojení v láske, v porozumení a v pokore, ale zároveň pripravení na to, že pravdepodobne to nebude jednoduchšie, ale čokoľvek sa bude diať, bude to stáť za to a bude nás to ako spoločnosť posúvať vpred. Ďakujem vám krásne v mene našich kolegyň, našich kolegov, mene mojej manželky, mojich detí a ďakujeme za to, že ste s nami boli a veríme, že budeme spolu môcť napredovať aj ďalej v najbližších rokoch. Takže ešte raz všetko dobré a ďakujeme.